Dobrý deň, vítam vás pri kúzelníckych trikoch, ktoré som sa naučil počas voľného času. Tu vidíme obyčajné karty, ktoré si prekartáme, aby nebolo podozrenie, že je pripravená nejaká karta. Je to trik od kúzelníka Dynama. Máme tu úplne obyčajné karty, ktoré si berieme jednu, tuto. Máme túto kartu. Vidíte sami, že je to Joker, je to jičko, listové, sami je bez úpravy, bez ničoho. Takže kúzelník Dynamo vloží kartu na úplne hociaké miesto, zarovná karty, ukáže pár kúzel z trikov, voľné ruky a začne hovoriť. Poď ku mne, karta, ktorá si bola úplne ľahko vybraná bez prípravy. Je to táto karta, vidíme, že je bez úpravy a ospravedlňujem sa za keď je to zle vidieť, ale lepší asi fotoaparát alebo video nahrávať pri sebe nemám. Musí to postačiť aj toto. Tak, ďakujem, dovidenia.